Žiaci nosia domov nielen známky, ale aj poznámky. Niektoré sú neškodné, len informujú rodičov napríklad o nejakom podujatí, iné sú však nepríjemné. V takej karhajúcej poznámke sa rodič dozvedá, že jeho dieťa vyrušuje, pluje na spolužiakov, fajčí na záchode a tak ďalej. Otázkou je, či také poznámky naozaj pomáhajú pri výchove dieťaťa alebo skôr škodia. Napriek upozorneniam učiteľa kričí a neustále behá po triede. Tieto poznámky, ktoré plnia žiacké knižky, okrem známok, každý z nás dôverne pozná. Je nesústredená a nepočúva. Takéto tvrdé poznámky dostáva už malá prváčka do svojho šlabikára. Dokonca si učiteľka spravila aj poznámkovú pečiatku. Majú takéto poznámky význam? Nevyrieši to poznámka v žiackej, skôr to môže mať opačný efekt a vyvolať u rodiny istú mrzutosť. Poznámka dokáže v žiackej narobiť poriadnu šarapatu. Aj táto šikovná žiačka má medzi samými jednotkami aj takúto škaredú poznámku. Je nesústredená, je aj doma nesústredená, keď bola aj doma a tak ďalej. Áno, tak potom môžeme ísť za psychológom a porozprávať sa o tom, ako ju trénovať na sústredenosť, koncentráciu. Ale nie takúto poznámku, ale tým sa nič nevyrieši. Herečka Kamila Magálová vyriešila záplavu poznámok pre svojho syna po svojom. Keď to prišlo už 4-krát, tak som jej odpísala: vážená, milá pani učiteľka, váš žiak dnes odmietol zjesť večeru. Potom nepísala, takže neviem, buď začal poslúchať, alebo si to rozmyslela. Poznámky sa neúspešne snažia byť výchovným prostriedkom. Ich pôvodný význam bola výmena informácií medzi rodičom a učiteľom. Informatívna funkcia poznámky plní túto funkciu medzi školou alebo učiteľom a rodinou. V niektorých školách preto namiesto poznámok zaviedli informačné denníčky pre rodičov. Na základe toho, keď si deti niečo zabudnú, aby ich rodičia lepšie mohli pripraviť. Je možné, že to mnohí učitelia s poznámkami myslia dobre, ale ich efekt býva skôr opačný. Štvorkár, peťkár, pre neho takéto poznámky už sú v podstate, ani si ich nevšíma. To ich demotivuje, alebo ich si ani nevšímajú. Pre dobrého žiaka, ktorý má ambície, taká poznámka môže veľmi demotivovať, sklamať a môže byť z toho smutný a zlý. Poznámky bývajú niekedy snahou o prehodenie kompetencie, avšak tak, ako učiteľ nemôže zastúpiť rodiča, nemôže zastupovať ani rodič učiteľa. Žiacka knižka plná poznámok by podľa odborníkov teda mala byť minulosťou, a keď tak nekarhajúcich, ale motivačných. Laco Ďurkovič, televízia Joj.